Naši muži odohrali v sobotu 12. augusta prvý zápas v novej sezóne 3. ligy Západ. Na ihrisku nováčika súťaže sme išli do vedenia už v druhej minúte, keď Denis Jančo našiel zo štandardky z pravej strany Patrika Abraháma, ktorý presnou hlavičkou rozvlnil sieť. V 3. minúte zas Jančo našiel zo stredu poľa na hrote útoku Mateja Rosenbergera, ktorý prehodil vybehnutého brankára domácich, ale loptu poslal tesne vedľa brány. Nasledovali chvíle bez vyložených šancí, až v 26. minúte mal zaujímavú príležitosť Marek Netolický, ktorý sa osamotený na pravej strane 16-ky dostal k odrazenej lopte po rohovom kope, ale minul bránu Malaciek. Krátko na to boli diváci v Malackách svedkami poriadne kuriózneho momentu. Stoper domácich Samuel Milota nakopol z polovice ihriska späť na brankára Marka Zváča, ktorý loptu netrafil a tak skončila v sieti. Dvojgólové vedenie si už naši hráči do polčasovej prestávky postrážili. Zápas dostal ďalší náboj v 54. minúte. Po dlhom nákope a nedorozumení našich obrancov zastavil Netolický unikajúceho Patrika Karmana, ktorý by išiel sám na našu bránu. Hlavný arbiter Patrik Papuča tak vytiahol pred oči nášho pravého obrancu červenú kartu. Následne mali domáci k dispozícii priamy kop z tesnej blízkosti pokutového územia a striedajúci Stanislav Škuta vyslal nebezpečnú strelu, ktorú náš brankár Adrián Slančík vyrazil. K dorážke sa dostal nekrytý Juraj Mikulšičák, ale jeho strelu skvele zblokoval náš stoper Alex Holub. Golman Slančík sa opäť zaskvel v 65. minúte, keď vyškrabal loptu spod brvna po tom, čo ju tam z priamého kopu z ľavej strany smeroval výborne Škuta. Hráči Malaciek sa v početnej prevahe pokúšali o zdramatizovanie zápasu a v 76. minúte po centri Milotu sprava hlavičkoval pred bránou striedajúci Marek Macho, ale v strede brány stal pripravený Slančík. O pár desiatok sekúnd neskôr si náš golman poradil aj so strelou Miloša Angeloviča spoza 16-ky, ktorá smerovala k pravej tyči našej svätyne. Aj vďaka výbornému výkonu Adriána Slančíka tak naši muži udržali čisté konto a pripísali si prvé 3 body. Najbližší zápas odohrá naše mužstvo na domácom trávniku v Rakitovciach, kde v sobotu 19. augusta o 16:30 privíta v stretnutí 3. kola 3. ligy Západ MŠK Fomat Martin.